22. augusta 1966 sa zaplnilo hľadisko divadla. Ešte nie obecenstvom, ale opálenými i preblednutými členmi a zamestnancami divadla. Vítanie po dovolenke bolo akési slávnostnejšie, ale nie v tom frázistickom slova zmysle. Dôvod bol inde. Po prvý raz na spoločnej pôde prišli začať sezónu 1966-67 herci a pracovníci Martinského i Žilinského divadla. Rozmýšľali ste už niekedy o tom, co robí v divadle politik? Tak ja si myslím, že je to človek, ktorého meno stále nedočítame na plagátoch, ktorý nedostáva kytice a gratulácie, aj keď sa dielo podarí. Turk. A na kúze rečí, čo prináša sezóna divadla SNP v Martine, sme zašli za jeho dramaturgom Igorom Galandom. Dobrý deň, pán Galand. Viem, že už sme na pôde divadla SNP, dovolte mi jednu takú malú otázočku týkajúcu sa Žilinského divadla. Viete, je to totiž chvíli, že došlo k jeho zrušeniu. No, viete, tie chýry sú občas predsa len výnimočné a k niečomu dobré. Rozhodnutie slovenskej vlády dalo bodku za trojročnými problémami, ktoré prinášala existencia Žilinského divadla pod naším patronátom vo forme detašovaného pracoviska. Prax ukázala, že za takýchto podmienok je ťažko nielen tvoriť, ale i udržiavať prevádzku divadla. He's